No ja tak, jak si myslím, že ten klub, jak prešiel tým tou cestou od začiatku, od vzniku až po teraz, je úctyhodné, že sa dožil takého krásneho veku a s tými strastiami a nejakými výhrami a tá sinusoida, jak išla životom, odkedy to začalo, tak klobúk dole, že ten klub sa drží a naďalej prosperuje. Tak ja si myslím, že tu už viacerí takto povedali. Pre mňa, ja ako chlapec som chodil vlastne od malička na tento štadión a pre mňa boli plné tribúny, keď tu sa postupovalo do Československej ligy s Brnom. Pre mňa toto je akože taký najväčší zážitok. Potom ďalšie, keď tu prišla Kráľovna, to bolo tiež pre mňa prekvapenie, že sa to takto podarilo a zorganizovať. A samozrejme, tie zápasy so Slovanom mali neskutočný náboj od začiatku až do konca a tí ľudia tu žili tým hokejom a toto vo mne tak pretrváva, aj keď som hrával ešte v Slovane a zažil som to aj ako hráč, ale ako to najviac, to gro, čo je, tak to je plné tribúny a asi tak. Tak keď už to ťahol toľko rokov, tak aby to potiahlo ešte ďalej, aby tu vlastne vyrastali chlapci, ktorí budú reprezentovať Poprad a nebude sa za to mesto hanbiť a aby tu boli aj ďalší Bondrovia a aby vyrastli tu ďalšie hviezdy, ktoré predtým dokázali sa presadiť aj v NHL. Samozrejme, ten nábor tých detí je trošku v tejto dobe menej ako v minulosti, ale musíme ich nejak prilákať, ale len tým, že sa tu bude hrať dobrý hokej a tým aj prídu deti na ten hokej a budú vnímať tie osobnosti na ľade a budú mať nejaké vzory, po ktorých pôjdu a budú chcieť hrať ten hokej na takej úrovni, možno aj na vyššie, aby boli spokojní aj oni. A aby sa darilo proste tu Poprade, aby to išlo ďalej v kľudných vodách hlavne. Lebo myslím si, že tá práca, čo sa tu odviedla za tie roky, nebola nazmar. A vyrastli tu veľa hokejistov, ktorí vlastne sú známi po celom svete.